dobre. On teraz také slovo povedal, vypovedal pred všetkýma sviedkami, že on nemá teraz žiadny kábel. Ďakujem za to všetko, za spoluprácu, je to pravda. On môže teraz vypovedať všetkými, čo čujú teraz sviedkové, že teraz nemajú kábel, ale vtedy, keľo ľudze, sme palili s ním elektrinu. Vtedy káble, tu kábel, či ten. Počúvajte dobre, tu kábel, hej. No a on to po peneži užíval a on to motu merdo. A tam, co dával tým ľuďom, co on znal, kemu ne. A čo spravil s penežami, keď ľudze platili každý deň. Telo, prečo vypli ľudzoch von? Ešte vybral peneži a išiel na automatoch hrac, a on to žadal cez iné pridavky. Jak on vypovedá, on toto nech vypovedá, ne teraz, jak má sám elektrinu. Jak ľudzoch vypnul von a on potreboval tie peneži automatoch. Že nemáme živého otca a živého kráľa, že čisté svedomie, poviem pravdu.